Takže ahojte všetci, moje meno je Krysox a ja vás vítam pri mojom prvom let's play na tomto channeli a týmto vás aj vítam na tomto mojom druhom channeli s názvom Krysox99LP. Tento channel som sa rozhodol založiť, pretože na tom prvom channeli Minecraft moc sledovaný nebol, tak som sa rozhodol založiť si druhý channel a ten nech odoberajú iba tí, ktorí majú radi Minecraft a ktorí ho kúkajú a ktorých baví Minecraft odo mňa. Na tomto channeli dotočím aj čarovný Minecraft s Ištvanom, takže to sa nebojte, to bude čoskoro, lebo Ištvan teraz nemá moc času, tak musíme počkať chvíľku. Ale ja tu som s novou mapou, parkour mapou. Áno, ja viem, že parkour mi moc nejde, ak ste videli Minecraft Triolo Power. Neviem, jak sa presne volala tá mapa, tiež parkour mapa, tak som tam trochu chytil rage, ale to nevadí, tuto to nehrozí. Táto mapa je parkour mapa a vonku práve prešla motorka, alebo auto skôr. Táto mapa sa volá Wipeout a je to parkour mapa, to som tu už 3-krát povedal, nevadí. Vytvorili ju Ice Cold 101 a Essex. Pravidlá: nemôžeme ničiť a pokladať bloky, nemôžeme preskakovať tie trapy ako tie úlohy, či čo to je, tie trapy, tie pasce. Maps of Ice Cold, a tu sú ich mapy, ktoré vytvorili ďalšie. Downloads, maps, áno, dobre, to ma nezaujíma. Takže ja skúsim set time. Nie, tak to je spolu, či, alebo to nemôžem. Set time set, neviem. Do prdele. Dobre, ja nemám permissions. Tak nič, no. Som chcel dať deň, aby to bolo lepšie. A určite každý pozná Wipeout. Určite ste to aspoň minimálne raz sledovali. Tú reláciu, tú show. Je to sranda. Najlepšie sú tie spomalené zábery, keď niekto spadne. A asi tak, no. My prejdeme túto cieľom. Oh shit. To som nechcel zničiť. My prejdeme túto takto štartovou páskou a ideme. Začíname náš Wipeout. Oh shit, a hneď som padol, áno. Nerozbil som si ksicht, ale padol som. Sakra, takže asi budú takéto menšie faily odo mňa. Aha, tu je rebrík. Také menšie faily. No a poď. Oh shit, radšej to tu budem spomalovať. Takto. Dick, ja som... Ježiši Kriste. Určite pár z vás tu bude facepalmovať. To nevadí, to si zvyknete pri mne. A ja si hneď stíšim zvuky. Moc počuť, moc sú na hlas. Music. To určite vypneme a sounds takto. Difficulty peaceful. OK. Ježiši Kriste, pre Pane Bože. Ach, to som chvíľu musel byť ticho, aby som sa sústredil. Takže keď budem ticho, tak to je iba preto, aby som sa sústredil, dobre? Nie preto, že nemám čo hovoriť, lebo ja furt mám čo hovoriť. No, teraz vám ešte poviem o tomto channeli niečo. To bolo tesne... 2000 years later. Fú, takže teraz ideme tuto. Toto sú tie boxeria, akože. Oh shit. A tuto je blato, viete? Na tom je blato v tej show. A ono vás to proste, trafí a... Dick lol. Ach, tak to neviem, či prejdem. Jak to prejdeme? Ty kokso, však to není možné prejsť. Hej, ha. Ach, pokúsim sa to. Oh shit. Shit. Ale to sa nemá jak prejsť. Bože. Ale mám taký pocit, že keď to spadnem, tak... Áno, ja som to dal! Fú, videli ste tú tesnotku. Ešte aj toto vystreluje hore, no shit. Aha. Vrátim sa naspäť, aby to bolo poctivé.
Ja som profesionálny parkourista. To nie je len tak. Jo. Jo, OMG, ja že to už nedám. To sú rebríky nebodaj. Bože môj. Neviem, či bol dobrý nápad začať točiť parkour mapu. A mne sa to hrozne ľúbilo. LOL, tam sa dá skočiť. Ježiš, to je tá rebríková blbosť. Ja neznášam tú rebríkovú blbosť. LOL. Hej, ale veď to sa tam nedá skočiť. Hej, ja tam neviem skočiť. Do prdele. Musím asi s rozbehom. No, s takýmto rozbehom asi nie. Tak zase nie. Zase nie. Dick, ale to nejde, hej. Fakt. Videli ste, že to fakt nejde. A ja sa tam musím vyšplať hore, že? Ja to serem. Budem trocha podvádzať teraz. Ale fakt vážne. To sa nedalo. Ospravedlňujem sa, ale to sa nedá. A toto je čo? Bludisko? A fakt je to bludisko. Aspoň niečo také easy, kde nebudem padať. Niečo pre mňa. Vedeli, že to hrám ja. Že to budem hrať ja. A ináč, kam sa mám dostať? Aspoň to by som chcel vedieť. Tak pre info. Aha, asi tuto niekde hľadať niečo. Oje. Aha, jasné. Ja som dement. Ja, shit. Hej. To čo som, kde som? Toto trocha nedomysleli, akože ja sa odtiaľ to neviem dostať. Čo, hej, toto nevymysleli, toto... Som nechcel. Aha, ale ja som medzi týmito blok. No toto nevymysleli, toto musím zničiť. Ja som sa nemohol odtiaľ jak dostať. Alebo možno mohol, len ja som to proste nevedel. Aha, a tu sa dá padnúť, áno, je. OMG, toto je strašne veľké bludisko, hej. To čo ste urobili? To pre mňa? Ach, a sklo tu je. Prebo. Toľko skla. A to úplne strašne to svieti. Ešte si pozor musím dávať, aby som nespadol tuto. Ty vole. O! Joj. Shit. Ale už viem cestu. Tak som už ju zabudol, či nie? Ale áno, tuto len to je hrozne sa ťažko v tomto dá vyznať, lebo ono tu niekedy sklo je a ono sa to hrozne leskne a ja sa bojím, že padnem. Tu je cesta, to vidím. Tak není. O áno. O áno. O je. No, už som tu. Ty kokos, čo to je toto? Ach, iný človek normálny, čo vie hrať Minecraft a vie tuto parkourovať, to prejde za takých 12 minút, ale ja, Chrisox, to... Zase. A tento rozbeh. Jo. Ja som tam. O, diváci. Diváci šíli, Chrisox padá, seru na to, jedu na te. To, tu, sem. Serem na to, ja nemám nervy na toto. Akože fakt, ale ja to nemienim preskakovať. Hop. Ja ešte ani túto plošinu neviem preskočiť, čo je 3x2.
Ešte ani to neviem skočiť, lebo úplne krátka, jednoduchá mapa, ja to tu už hrám vyše 20 minút, OMG. 18 minút tu hrám túto mapu, fuck. Nie, zase som to skočil úplne bez hlavu, ja to ne. Najlepší nápad bude asi, že vám to takto pekne. Už som tam bol, hej, ja už som bol na tej plošine, hej. Aha, OMFG. Tam musím skočiť, proste ono to nejde inak dať. Takže buď alebo ja... Jo, ja som to normálne dal, ja som tento ninja. OMG. A teraz to zmizlo. OMG, ja som to dal. Konečne. Hento som nedal. Ani hento. Ale toto už som dal na 5. pokus. Takže kredity, nejaké kredity sme dostali, dúfam, že do mobilu, že si môžem nabiť O2, lebo nemám kredit. Thank you for playing our Wipeout map, že ďakujem, že si hral našu Wipeout mapu. Ja ďakujem za túto mapu. Tuto môžete ďalšie mapy stiahnuť a sú creators. Takže táto mapa bola úplne easy, ale pre mňa bola velice hard. Ale nie, táto mapa bola úplne easy, ale vy túto mapu si môžete stiahnuť, bude v popisku videa. To je vlastne len save ako save sveta, to si iba dáte medzi saves v updata. Úplne easy mapa, túto vydáte za 10 minút a ja som to hral 20 minút, presne 20 minút, ale vo videu vám to postriam, takže som vám to zostrihal alebo zrýchlil, aby to nebolo také zdlhavé. Takže tak, je tu super mapa, je krátka, ale je zaujímavá mapa, Wipeout mapa. Je to super, dúfam, že si budem zlepšovať parkour skilly, pretože som sa rozhodol, že dám sériu, pretože založím sériu, neviem ako sa bude ešte volať, asi, že parkour maps, alebo ja neviem, proste, alebo sa tá séria nebude volať nejako, iba proste... budem dávať, uploadovať videá na YouTube a točiť. Takže ďakujem, že si pozreli toto Wipeout Minecraft parkour video. Ak sa vám páčil, určite nezabudnite zanechať like. Ak sa vám páčia moje videá, určite nezabudnite zanechať odber a pozrite sa aj na môj druhý či prvý channel. Ak máte radi Minecraft, tak dajte sem subscribe. Ak si chcete zahrať túto mapu, je v popisku videa. Tam si môžete stiahnuť zadarmo. A ak je aj Wipeout map druhá mapa, tá je oveľa lepšia. Ak chcete, aby som ju natáčal, tak musí byť na video minimálne, musia byť 3 lajky a dám druhú Wipeout mapu parkourovú a zažijete veľa rageu a failov mojich. Takže ja sa s vami lúčim a uvidíme sa do budúce, takže ahojte všetci. Aha. Ja som to už mal do boha. Prečo? Do prdele. Ježiši Kriste, však to už ani vtipne není, ja to tu rozbijem pomaly, ej.